Čaute, ja vás privítam pri prvom videu z CSK. A dajme tomu, že idem kontrateroristom. Dobre, tak ideme na to. To som väčší bod ako vo Fortnite a to som dal, minulé video som dal win vo Fortnite a to som väčší bod. No, typek tu. Tak, mám. To je pekné. Lock, USBčko lepšie. Desert Eagle. GG, Alkane. No, asi si zoberiem Rescue Kit. A potom si zoberiem SKčko. Neviem prečo. Neviem. Toto nie je mapa na snipy. Prečo ma zabil dvakrát po sebe ten istý týpek? To je ten istý týpek. Prečo? Prečo práve? Prečo? Jaj. No, super. No, už zoberiem. Napríklad dajme tomu 50. Taký na A skin. No ideme. Typek. Ideme. Idem za tebou. Dobre. Yes, mám ho konečne. Môžeš, že chcípne. Ale zozadu. Týpci chodia iba zozadu, nič nevedia. No, 3-0. 3-0. Dobre. M4 jednotka, Nitro. Chcete vedieť, ako možno zistíte, že to je práve môj skin? Je tam samolepka Tatoio Paris. Tu som si dal na každé zbranie. Super, ďakujem. Aj tak sa dá. A zasa ten týpek. Ja nechápem. On ide iba po mne. 3 kola, 3-krát ma zabil. Raz, no... Áno, 3 kola. A mnou.
Jak by si chceli vedieť, na čom hrám, no ako klavesnica, myška a tak a príslušenstvo, napíšte do napíšem vám to do popisku a jak si myslíte, že to je dobré, tak dajte like, ako aj jak sa vám bude páčiť toto video, by som prosil like. Lebo vy keď dáte like, zobrazí sa to video viacerým ľuďom a môže proste viac ľudí ho môže vidieť. Dobre. Poď. Tak nič. Zase ten typek ide presne tam na spam. Ja nechápem, ja musím ísť nakadiaľ. Na 100% ja keď pôjdem na totok na Bčku, teda tam, ako ukazoval ten typek, vy tam budete mať šipku, ja nie. Poviem tadiaľ to a on presne tadiaľ zíde dole po schodoch. Čiže to je on. Tam ja nejdem s Bohom. Tu zostanem do konca. Vždy si idú odtiaľ. Že to je čisté? Teraz tam, kde budete mať čipky, vyskočí taká tabulka, že kick player. Ja som si tak istý, že proste... What? Ja som proste bot v tomto. To bol týpek. Super, som naozaj slepý. Jaj. Ja. Toto zasa prehráme. Konečne ho jeden typek uhorel. Dobre. Nádherne ten smoke hodil. Nádherne. Vieš, dám si nejakú teroristu na chvíľku. Nie, že preto, lebo vyhrávajú. Určite nie. Zahrám si za kačkom. Aj tam sú celkom aj iné zbranie. Takže... pohoda. Možno. 10% masok z týmu zase kýknú. Neviem prečo. Čo? S diglom ide na typka, ktorý má auga. Typek mal moju M4 a jednotku. Aha. Jak toto prehráme, tak ja už neviem čo. Lingam so fire. Ja. No.
Dobre. Takže poďme kill. Super, vyhrali sme. A týmto netradičným ukončením videa sa s vami lúčim. Dobre, čau.